Áno, ide sa nakrúcať Indiana Jones 5. Spielberg ale už pri tom nebude, Harrison Ford je už pristarý a režisér skvelého Logana to asi tiež nezachráni. Takže sa pýtam... Why? Čoskoro uvidíme reštart hororovej série Saw v podobe filmu Spiral a niekoho napadlo nakrútiť ďalší Saw? What? Bro, what are you talking about, man? Áno, Sony sa dohodlo s Netflixom. Všetky filmy od štúdia Sony aj so Spider-Manom budú tým pádom na Netflixe. A koľko to stálo? 1 miliardu. Nech sa nehnieva, ale hovorím, už čo je veľa, to je málo. Že vraj Sony zvažuje nakrútiť Spider-Mana 4 v pôvodnej zostave aj s režisérom aj s hercom Tobym. Prečo by to mohla byť pravda? Tomovi Hollandovi končí zmluva a možno sa Disney so Sonym už naďalej nedohodnú. Warneri potvrdili, že Pattinsonov Batman sa bude odohrávať na Zemi s číslom 2. Prečo? Aby mu dali samostatný svet, v ktorom môžu byť alternatívni hrdinovia. Áno, film Gladiator 2 sa naozaj zvažuje a Maximusovho syna by si mal dokonca zahrať Chris Hemsworth, a.k.a. Thor. Počkať, nezomrel jeho syn? Teraz sa pripravte na neoverenú bombu. Herec opustil seriál Bridgerton kvôli Marvelovke Black Panther 2. Oh my god! Wow!